Antik. Jaj. No. Akože to sú jedni z najspolahlivejších a najosvedčenejších. Lieta to optimálne, tá pádová rýchlosť je tam až tak mizivá, že to je niekde okolo 50-60 km za hodinu, kedy sa stáva z lietadla akože kameň, ale dovtedy sa to stále drží vo vzduchu a stále snaží letieť. No to som sa chcel opýtať, že ako to je tá štatistika pádov takého lietadla. No. Štatistika, no, neuvažujte ani nad tým, že by čosi. My sme tu práve s týmto kolegom sa dali s dymiacim motorom, lebo tam prepálilo piesť. No, žiadny problém. Motor je nejaký štvorvalec, alebo... Áno, toto je štvorvalec, bývajú aj šesťvalce. No, toto je taký osvedčený plochý boxer štvorvalec. A hluk v kabíne je veľký? Hluk v kabíne? Nie? Okrem toho máte slúchatka, má to tlmič výfuku, takže to nemá. Hej, tak je to. Lebo viete, už tej debaty potom, my keď prvýkrát ideme, nikdy sme v tom nesedeli, tak budeme sa počuť? Nič sa neobávajte, všetko v pohode. No tak viete, ako keď niečo prvýkrát idete robiť, alebo idete niekam prvýkrát, tak máte také obavy a máte krátko prirodiť tomu, čo asi, ako to bude. Veľa lietaní na chudobných lietadlá, ale to je dobrý tak, že je potrebná, lebo chudobné lietadlá nemajú povolené vykonávať letectva, ale všetkými prácami sa musí hľadovanie letátov a reklamy musí na to podobné. Teraz je to zosúrované predpísmi do takého miery, že to No nie, chodím na curling veľa rokov, nie každý rok, nevydá mi to vždy, ale chodím veľa rokov. Minulý rok, alebo minulý rok, neviem, ste jazdil smere ako je Kaponka, a to, aby ste sa chodil počať na tomu, tak to zase na Jeriadila hore podlučiť. Kde? Pod Cintorína sú stále hore. Bartková, na konci bývala, Majer, Píšovci, Štefanka, Halaj. No, tam som chodil. A vy ste sa chodili nado mňa otáčať. Na rande, áno. Tak aha, reku pán Šulc už ide a už ste nalietávali, ste sa tak zhruba na to Hodrušov otočili, ten keby ste rizol v tom kratšom smere a 2-3 roky dozadu ste lietal všetko ponad celý, keď si to bralo kompy dole, no nádhera to bolo. A to fakt neviem, v akej letovej výške to bolo, ja to neviem si to neodhľadnúť. Jedna bola mimo rámec slušnosti. Hej, no. Ale to sa ľúbi, ja neviem, väčšinou ľudí sa to ľúbi, teda, že nízko idete. To sa dalo čítať. O to ide, že nízko je nebezpečné, vysoko je bezpečné. No tak v tomto prípade verím tomu, áno. Asi tak. A Peter lieta so mnou curling, takže on to má zmapované. Hej. No a ešte takto, keď teda hovorím, keď sa rozprávame, teraz vy máte určený nejaký letovú výšku,